dovolte, aby som vás privítal na spoločenskom večeri, ktorým uzatvoríme študentskú vedeckú konferenciu Prírodovedeckej fakulty UK v Bratislave 2011. Všetkým vám chcem poďakovať, že ste prejavili záujem. Dúfam, že sa v takomto počte stretneme aj budúci rok. A odovzdáme asi ceny. Čiže cenu prezidenta Slovenského jadrového fóra dostáva Martin Daňo. Ceny odovzdáva viceprezident Jozef Žitňanský. Okrem diplomu dostal 150 eur a nechápem výčas na konferencii. Ďalší diplom prezidenta Slovenského jadrového fóra dostáva Adrián Krajňák. Okrem diploma dostane 100 eur a takisto bezplatnú účasť na konferencii. A posledný diplom prezidenta Slovenského jadrového fóra dostane Martin Mačanga. Ja nedostávam sa všetkým, ktorým ľuďom dostávam.